Pri akej príležitosti navštevujete priestory Piešťanskej mestskej knižnice? No, spolupráca Bibiany, Medzinárodného domu umenia pre deti, má už dlhoročnú tradíciu práve s Mestskou knižnicou mesta Piešťany. Tak ako tento rok, tak aj po iné roky, prakticky už veľa rokov, tu reinštalujeme výstavu Najkrajšie knihy Slovenska. Je to jediná knižnica na Slovensku, kde vlastne túto výstavu reinštalujeme v kompletnej podobe. Nie sú tu len ocenené knihy, ale sú tu aj všetky knihy, ktoré boli prihlásené do súťaže. Môžete trošku porozprávať, ako prebiehal tento ročník súťaže? No, ja sa vždy teším na pekné knižky. Aj tento ročník prebiehal takým tradičným spôsobom, že som oslovila vydavateľstva. Samozrejme v knižnej revi nám vychádza výzva k tomu, aby prihlásili knihy do súťaže. Zišla sa veľmi príjemná porota, 20-členná, ktorá v polovici februára zhodnotila knižky, vybrala tých 20 najkrajších kníh Slovenska plus študentské práce. No a potom vlastne v máji sme urobili slávnostné odovzdávanie ocenení víťazným knihám, kde sa udelujú hlavné ceny hlavných organizátorov, čo je Bibiana, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu a Zväz poligrafie na Slovensku a Slovenská národná knižnica. A plus teda dostali diplomy všetky knižky, ktoré sa dostali do kolekcie Najkrajších kníh Slovenska. My sme chceli trošku konkretizovať, samozrejme všetky nemusíme vymenovávať, ale také knižky, ktoré ozaj, že získali to prvenstvo, viete povedať nejaké tituly? No tak tam je vlastne tých 8 hlavných cien. Tento rok bolo udelených len 6 kníh, pretože bohužiaľ cena za učebnicu sa neudelala, pretože bola dosť slabá účasť a porota nevybrala. Takisto sa nezúčastnila bibliofília. No a tu na vlastne tieto tituly, ktoré sú vystavené, tak tie získali tie hlavné ceny. Sú tam knihy z kategórie vedecká odborná literatúra, krásna literatúra, literatúra pre deti a mládež a obrazové publikácie. Takže vlastne tie ceny sú rovnocenné, tam vlastne nie je nejaká cena, ktorá má iný význam ako tie ostatné. Dnes sme sa tu zišli aj s Veronikou, ktorá ilustrovala knihu Hlbokomorské rozprávky a tá kniha tiež získala ocenenie. Aké? To bolo konkrétne z akého ministerstva a tiež možno ako to vy vnímate? To je cena Ministerstva kultúry Slovenskej republiky za ilustrácie. To je teda jedna z tých hlavných cien. A skutočne si myslím, že táto kniha zažiarila medzi tými ostatnými, aj teda právom bola ocenená. Tak mne vlastne sa páči celá tá kolekcia tých 20 najkrajších kníh Slovenska. Myslím, že tento ročník bol veľmi úspešný, že zišlo sa veľmi veľa pekných knižiek a vždy je potom problém to zúžiť na tých 20 najkrajších. Koľko rokov sa už hodnotí a je čo hodnotiť rok čo rok? Súťaž všeobecne o najkrajšie knihy vznikla už v roku 1965, takže budúci rok máme 50. výročie a od roku 1993 vlastne sú najkrajšie knihy Slovenska, takže vlastne súťaž má už dlhoročnú tradíciu a našťastie je vždy čo hodnotiť každý rok. A nejaké tie ciele do budúcna máte? Už nejaké tieto predsavzatia na budúci rok? Alebo tak nejak, ako to pokračuje po konci súťaže? Aký je proces potom ďalej? Už teraz zbierate tie tituly? Alebo ako už sa vám hlásia? Ešte nie. Teraz vlastne prvým krokom k otvoreniu nového ročníka súťaže je zasadnutie direktória súťaže. To je vlastne taký riadiaci orgán, ktorý zasadne v priebehu decembra. A tam sa vlastne dohodneme, navrhnú sa členovia poroty, z ktorých potom ako oslovujem ľudí. Takisto sa urobí taký termínovník súťaže, ale spravidla je to tak, že vždy do konca januára vydavatelia prihlásia knižky, v polovici februára zasadá porota a koncom apríla alebo začiatkom mája je vyhodnotenie, vyhlásenie výsledkov a otvorenie výstavy. Áno, tak sa tešíme na ďalšie pekné tituly a ešte možno k tej spolupráci s Piešťanskou mestskou knižnicou. Ako ju vnímate? Dlhé roky už teda spolupracujete. Aká je tá spolupráca? No, spolupráca s Piešťanmi je vynikajúca. Nie sú to len tieto výstavy, ktoré tu napresúvame z Bibiany. Takisto Bibiana spolupracuje na festivale Zázračný oriešok. Taktiež robíme celoslovenské podujatie Dni detskej knihy, ktoré už niekoľkokrát boli v Piešťanoch. Takže my vlastne s Piešťanmi máme len veľmi dobrú spoluprácu. A
Radi sem chodíte? A radi sem chodíme. Momentálne idete do Drahoviec o chvíľočku, takže tam ste už boli? Áno, určite sme tam boli, lebo vždy ku každej výstave Najkrajšie knihy Slovenska sa robia sprievodné podujatia s tvorcami, ktorí sa zúčastnili súťaže a zvíťazili. Takže toto je takisto ako jedna z tých tradičných a veľmi príjemných podôb spolupráce. A odľahčená otázka na záver, ako prežijete Vianočné sviatky, ktoré sa blížia už za necelý mesiac, čiže končí sa nám rok, ako budete oddychovať? No tak akože tento december je ešte náročný, ale už sa teším, že teda bude už koniec decembra a budú Vianoce. Ja ako tradične s mojím synom idem k rodičom mimo Bratislavy a tam akože v takom rodinnom kruhu trávime Vianočné sviatky. Tak už takto vopred prajeme príjemný oddych.